A ja tam mám vlas. Zrovna mne v tanieri. Ja som ten vlas, pri sám Bohu, nevidela. Ja masné moc nemusím, takže... Ono to není masné, to je maslo. Normálne, aký by som žúval krepový papier. To bolo niečo nechutné. Mne je z toho celého doplaču. Tebe je z toho doplaču, prečo? Mne sa chcel plakať, keď som nemohol nič zjesť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.